Harland Sanders si povzdychol, ďalšie dvere reštaurácie sa zatvorili pred jeho nádejnou tvárou. Jemne vrátil svoj vzorkový obal, naplnený svojimi slávnymi vegetariánskymi fazuľovými plackami, späť do svojej ošarpanej tašky. Bolo to 100 kilo odmietnutie, známa horká chuť sprevádzajúca arómu jeho starostlivo pripraveného receptu. Jeho staré auto, verný spoločník, sa hrkotalo po prašných cestách, vezúc nielen Harlanda, ale aj sen na svojich vyblednutých sedadlách. Trávil roky s dokonaľovaním svojej špeciálnej fazuľovej placky, presvedčený, že jej síta chuť poteší každého. Ale presviečanie skeptických majiteľov reštaurácií sa ukázalo ako hrboľatá, nekonečná cesta. Harland, láskavý muž s odhodlaným leskom v očiach, často začínal svoju prezentáciu s teplým úsmevom. Skúste to, priateľ, povedal by, podávajúc čerstvo uvarenú placku. Je to urobené s láskou a tajnou zmesou bylín. Väčšina majiteľov na ňo hľadela s podozrením, príliš zaneprázdnený alebo príliš zvyknutý na svoje spôsoby. Vyzerá to zaujímavo, ale naše menu je plné, odmietol ho jeden drsný muž a mávol rukou. Ľudia chcú mäso, nie fazuľové placky, vyhlásil ďalší, sotva to ochutnal. Každé nie bolo malou váhou na jeho srdci, ale Harland odmietol dovoliť, aby to rozdrvilo jeho ducha. Spomenul si na svoju drahú manželku Klaudiu, ktorá mu hovorila: Harland, tvoj recept je dar. Nenechaj sa zastaviť niekoľkými zatvorenými dverami. Jej slová boli ako palivo pre jeho unavenú dušu, tlačiac ho ďalej cez vyčerpanie. Bol to starší muž, ale jeho vášeň horela jasnejšie ako kedykoľvek predtým, osvetľujúc jeho cestu vpred. Jedného večera, po ďalšom dni nekonečných odmietnutí, Harland zastavil v malom, tichom meste. Tamlajšia reštaurácia, nazvaná Odpočívadlo pri ceste, vyzerala rovnako unavená ako on, s blikajúcim neónovým nápisom. Toto mal byť jeho 1000. pokus, alebo možno 1001. Vstúpil, zvonček nad dverami ticho zazvonil, odhaľujúc osamelú, unavenú čašničku utierajúcu pulty. Ospravedlňte ma, madam, začal Harland, jeho hlas chrapľavý z dlhej jazdy. Je tu majiteľ, mám im niečo špeciálne ukázať. Majiteľka, žena menom Klára, vyšla z kuchyne a utierala si ruky do zástery. Pozrela sa na Harlanda, jej výraz bol unavený, ale zvedavý. Čo pre vás môžem urobiť, pán? Spýtala sa, jej hlas bol prekvapivo jemný. Harland vysvetlil svoje fazuľové placky, jeho hlas opäť získal svoju obvyklú vášeň a presvedčenie. Uvaril čerstvú dávku priamo na jej malej platni, lákavá vôňa naplnila reštauráciu. Klára sledovala, slabý úsmev jej hral na perách, jej záujem bol jasne vzbudený. Zahryzla si, oči sa jej mierne rozšírili prekvapením a potešením. Toto je naozaj niečo, pán, zamrmlala a značením si vzala ďalší kúsok. Je to iné, ale chutné. Nikdy som nič také neochutnala. Harlandovo srdce poskočilo radosťou a úľavou. Skúsime to, oznámila Klára, nová iskra v jej unavených očiach. Dajme to na menu ako špecialitu. Ľudia vždy hľadajú niečo nové. Harland nemohol uveriť svojim ušiam, konečne áno. Jeho prvá zmluva, malá dohoda podaná rukou, sa zdala väčšia ako akákoľvek veľká dohoda. Zákazníci Odpočívadla pri ceste si fazuľové placky zamilovali a čoskoro sa o novom lahodnom jedle začalo šíriť slovo. Harland, teraz starší a múdrejší, tam svoju cestu nezastavil. Pokračoval v jazde, stále zdieľal svoj špeciálny recept s ďalšími reštauráciami. Cesta mala stále svoje hrbole, nedostatok ingrediencií, noví konkurenti, občasné zlé recenzie testujúce jeho odhodlanie. Ale Harland už vedel, ako ich zvládnuť so skúsenosťami a múdrosťou. Naučil sa, že každá hrboľatosť je len súčasťou cesty, nie dôvodom na zastavenie jeho pokroku. Prispôsobil sa, vylepšil svoje metódy a vytrval vo všetkých výzvach. Nakoniec sa jeho recept na vegetariánske fazuľové placky stal obľúbeným favoritom po celej krajine, svedectvom jeho nezlomného ducha a vízie. Vybudoval odkaz nielen na lahodnom recepte, ale aj na neochvejnej viere vo svoj sen. Jeho príbeh rezonoval s múdrosťou otvorenej cesty, silnou lekciou pre nás všetkých. Život je skutočne cesta s hrbolmi, rovnako ako Harlandova dlhá a náročná cesta. Tieto výzvy nemajú za cieľ nás vykoľajiť, ale naučiť nás odolnosti a odhodlaniu v našom snažení. Rovnako ako jazda po hrboľatej ceste, musíme riadiť stabilne, udržať si sústredenie a s cieľavedomosťou sa posúvať vpred. Ak vás neuveriteľná cesta Harlanda Sandersa inšpirovala k pokračovaniu, prihláste sa na odber Slova Krepo pre viac legendárnych príbehov. Dajte like, ak túto lekciu dnes uplatníte, a komentujte, ktorý slávny príbeh by sme mali zdieľať na budúce.